Čas plynie tak rýchlo, že si ho nestíham ani uvedomovať. Na to, že je to už rok, čo som bol posledný krát na skialpinizme, nechcem ani len pomyslieť. Preto čakám na vhodnú príležitosť niekam vyraziť. Nakoniec všetko zmenil jeden okamih, telefonát, po ktorom začali mať udalosti rýchly spád. Náš cieľ bol jasný. Zlyžovať vstupnú bránu Vysokých Tatier, Kriváň. Po rýchlom večernom balení a 3 hodinkách spánku sadáme do auta, kde sa mi ani napriek únave nedarí zaspať. Možno aj preto, že nedokážem nemyslieť na krásnu lyžovačku v peknom počasí, ktoré by malo vydržať až do večera. Kriváň nás svojou majestátnosťou víta už v Ružomberku. Je mi jasné, že tento vrch v sebe niečo skrýva. Neskôr sa nám začínajú ukazovať aj vrchy západných Tatier. Poriada sa tradičný 8. výstup na Kriváň, oddielu telových krajinotách Šimnovaný a Spojené arabské emiráty. Východiskovým miestom boli v našom prípade 3 studničky. Tu sa k nám ešte pripájajú 3 kamaráti, ktorí prišli zo Štrbského plesa. Po krátkom občerstvení a následnom pripravení výstroje sme konečne mohli vyraziť. Po asi hodinke šľapania smrkovým lesom sme si mohli vychutnať pohľad na Kriváň plnej nádhery. Náš cieľ sa stal stredobodom nášho pohľadu. Najviac nás tešilo slnečné počasie, ktoré nám spríjemňovalo postup k vrcholu. V dôsledku tvrdého primrznutého snehu by ďalší postup na lyžiach bol riskantný, preto volíme bezpečnejší spôsob. Nakladáme lyže na batohy, na lyžiarky obúvame mačky a z nohy na nohu kráčame k vrcholu.
Ďalší postup začína znepokojovať nepríjemný pohľad na blížiace sa mračná od západu. To znamená, že avizované zhoršenie počasia dorazilo o pár hodín skôr. Neskôr sa stav počasia začal rapidne zhoršovať. Z oblakov vznikla hustá hmla, silný vietor a následne aj pokles teploty. Hory nám ukázali, aké sú nevyspytateľné. Tu sa musíme pripraviť na všetko. Počasie sa dokáže v priebehu niekoľkých sekúnd zmeniť na nepoznanie. Naša chuť na peknú lyžovačku rýchlo pominula, pretože nás čakalo iba dlhé zliezanie v hustej hmle, pri ktorom sme sa neustále držali pokope, aby sa nik z nás nestratil. Nakoniec potvrdzujeme starú známu pravdu, že v horách treba byť vždy opatrný, pretože tam neplatia žiadne pravidlá a my za našu ľahkovážnosť môžeme kedykoľvek zaplatiť aj tým najcennejším, čo máme, životom.